aké funkcie využívate svoj mobil? Ja neužívam Bohu, ako... Ja len na príjem. Ja netelefonoval nikde. Čiže keď tak iba na príjmanie hovorov a iné nejaké, že fotografovanie, nič? Nie, to nie, u mňa nehrozí. Máte taký mobil, čo má také funkcie? Mám, ale ja to nepoužívam. Ani ste to nikdy neskúšali? Ani ma to nebaví. Nie, ja to len tak používam proste. Na aké funkcie využívaš svoj mobilný telefón? Tak najskôr na Facebook, Instagram. Čiže viac na takéto veci ako na volanie? A ešte na pracovné, mám tam kopec pracovných vecí. A zdá sa ti to internet na mobile lepšie ako na počítači? Určite Halo ho používam stále a stále musím byť pripojený na internet. Používam to vlastne stále. Tak na čo využívate svoj mobilný telefón? No len volám svojim blízkym, známym, no najviac synom, alebo viacej ešte by som povedala, mne volajú. No, na to len, ja inšie nič nerobím. Ani nefotíte? Nie, to neviem. To som nemala povedať. Ale máte taký mobil, ktorý umožňuje aj nejaké iné funkcie? Mám, ale ja to nevyužívam. Na aké funkcie? Na telefonovanie, nie? S priateľmi a tak? Aj na niečo iné ako na volanie a SMS-ky? No ani moc nie. A nemáte v ňom internet? Mám, ale Wi-Fi máme doma, takže cez Wi-Fi idem aj mobilom. Zdá sa vám to praktickejšie ako byť na internete na počítači napríklad? No, šikovnejšie je to, lebo sa to rýchlejšie dá spustiť. Na čo využívaš svoj mobilný telefón? Aby som mohla volať mame alebo takto. Aj na niečo? Iné ako na volanie? No, mám tam hry, tak. Čiže aj internet a tak? Zdá sa ti to výhodnejšie ako na počítači? Byť na internete na mobile? No, hej. Je to také rýchlejšie, že? A kde to najviac využíva? Keď si doma, alebo keď si no, ako... No, aj vonku, aj doma. Na aké funkcie využívaš svoj mobilný telefón? Na všelijaké. Tak vymenuj, že aké. Tak na hry, na Facebook, na čo chcem, na Google si vyhľadať alebo také. Zdá sa ti to praktickejšie ako na počítači, internet? Neviem, ja tu nevidím rozdiel. To je to isté skoro. Takže sa ti to vlastne takéto funkcie viac páčia ako volanie alebo SMS-kovanie? Viac to využívaš na internet? No, viac na internet. Na aké funkcie využívate svoj mobilný telefón? Tak iba na osobné využívanie, než viac. Len na volanie SMS-ky? No, tak voľako, SMS-ky, volanie. A takže fotenie alebo internet? Internet malo keď, aj fotenie tiež takisto. Ale máte taký mobilný telefón, ktorý to má tieto služby? No, zatiaľ mám ešte. Prečo zatiaľ? Lebo jeden mám pokazený a ja mám ešte tablet, čo používam aj ako mobil. Takže, tak bol ako. Na aké funkcie využívate svoj mobilný telefón? To teda neviem. Ja mám síce mobil, ale neviem na aké funkcie. Tak okrem volania, SMS-kovania aj na niečo iné? Aj na fotenie treba zobčas. A máte taký modernejší mobilný telefón? Klasický. Klasický, jednoduchý. A predtým ste mali? Aha, tak ten sa dá využívať aj na viac veci, internet. Aj na kariaké takéto srandičky, že? A to nevyužívate, hej? Občas. Aké funkcie využívate svoj mobilný telefón? Na telefonovanie. Len na to? No, SMS-kovanie. Sem tam fotenie. Máte taký mobil s lepšími funkciami? Nie, ja to nepotrebujem. Ani ste taký teda nikdy predtým nemali? Mal som dotykový, ale dal som od cére, lebo ja som sa vrátil naspäť k tlačítkovému. Na aké funkcie využívate svoj mobilný telefón? Na volanie. Na volanie. A na nič iné? Nie. Prečo? Na čo? Nemám na čo. Takže máte taký mobilný telefón viac menej len na volanie, na SMS-ky, nie nejaký taký modernejší? Nie. Ani ste nikdy taký nemali? Mal. Predtým ste to využívali, hej? Predtým áno.
Prečo ste to zmenili? Veľa platenia, veľa do peňazí to ide. Tak na aké funkcie využívate svoj mobilný telefón? Na volanie. Len na volanie? No, to stačí. A ešte na pozeranie správ. Čiže máte aj internet ňom, hej? Nemám. A prostredníctvom čoho to pozeráte? No, SMS-ky. Ja aj takých správ. Takých, no. Čiže máte taký telefón, čo nemá tak viac funkcií, hej? Má funkcií viac, ale nepotrebujem ich, nepoužívam, lebo my už starší potrebujeme okuliare a radšej si to cez internet pozrieme.